Chronických bolestí stále pribúda. Pokiaľ riešiš problémy s platničkami, vystreľovanie bolesti do nôh alebo do rúk, bolesti hrudnej či krčnej chrbtice, alebo skrátka máš neustále nepríjemný pocit, že sa niečo obmedzuje a nevieš si s tým dať rady, tak potrebuješ vyriešiť to, čo ti tie bolesti spôsobuje. Volám sa Oskar, som známy ako tréner pohybu, získal som milióny pozretí, pomohol som tisíckam ľudí odstrániť chronické bolesti aj v stave, keď si už mysleli, že to je nereálne. Momentálne som na fyzickej pobočke pre osobné terapie a osobné tréningy so mnou a s mojím tímom v Trenčíne. Je to o tom prísť na tie príčiny toho, kvôli čomu si neustále utrápený a neustále sa ti tá bolesť vracia. Pokiaľ klasická fyzioterapia prestáva fungovať, tak už stačilo napínať svaly, už stačilo posilovať to telo. Dôležité je naučiť sa správne pohyby. V dennodenných aktivitách musíš vedieť svoje telo používať a uvoľniť nahromadený tlak, uvoľniť nahromadené napätie. Pomohol som tisíckam ľudí pred tebou odstrániť nesprávne pohybové stereotypy a vďaka tomu sa dokázali zbaviť chronických bolestí. Nájdeš ma na Zlatovskej ulici v Trenčíne, kde aj tebe pomôžem prísť na to, čo ti bolesti spôsobuje a vyrieším ti dlhoročné aj bolesti, ktoré máš pocit, že už nedokážeš vyriešiť, tak tu na Zlatovskej ulici 1270 v osobnej pobočke trénera pohybu ti pomôžem zbaviť sa bolesti natrvalo a naučiť sa správne pohyby. Budem sa na teba tešiť, tak klikni na odkaz a vyber si svoj termín.